Keď som bol malý, behával som po horách a vieš, o čom som sníval? Že toto všetko bude moje. Vidíš? A teraz to je. Všetko tvoje a máš oveľa viac. Chcel by som všetkým povedať, čo k tebe cítim, Diana. Ale nesmieš to povedať. Ja viem. Ja viem. Dopadne to dobre. Viem to. Uvidíš. Vicente, zase ste tu? To ste minule nepochopili, že tu svojho zločinca nenájdete. Máme novú stopu, Don Alejandro. A obávam sa, že budem musieť prezrieť veci seniority Diany. Prečo? Prestaňte. Ako by s tým mohla mať niečo spoločné? No tak nevidím dôvod. Prečo by som nemohol prezrieť jej veci? Pretože ja to nedovolím, rozumiete? Nie, nechaj to. Nechaj to nakoniec. Starosta má pravdu. Koniec koncov, kto je bez viny, nemusí sa obávať. Takže, pán starosta, nech sa páči. Tu sú moje osobné veci. Môžete si pozrieť, čo chcete. Toto je vaše? Nie. Pravda, že nie. Prvý raz niečo také vidím. No už je mi ľúto. Budete musieť ísť so mnou, kým si nevyjasníme, ako sa to... Toto vám neprejde. Na toto vám nič neskočí. Pustite ma! Z toho môže byť veľmi vážne obvinenie. Ak nedokážete, kde sa to tu vzalo, budete mať nepríjemné problémy. Pôjdete s nami, seniorita Diana. Všetko je jasné, pán sudca. Tú zbraň sme našli v taške seniority a strieľalo sa z nej len nedávno. Zdá sa, že kaliber zbrane je rovnaký ako tej, z ktorej sa strieľalo na Milciadesa Contrerasa. Už chýba len parafinový test. Aj tak sa nemusíme ponáhľať so závermi, ale počkáme si radšej na výsledky testu. Ale nájsť zbraň v taške obvinenej, to musíte uznať, že je krok vpred k vyriešeniu prípadu. Nemusí to nič znamenať. Ako to myslíte, senior sudca? Že to nič nemusí znamenať. Ale je to len moja úvaha, nemusíte sa s tým zaoberať. To, že sa našla zbraň, z ktorej sa strieľalo v taške seniority Diany, nemusí nutne znamenať priamo usvedčujúci dôkaz. Už preto, že ten, čo volal, sa nepredstavil. Môže ísť pokojne aj o nastrčený dôkaz. Senior sudca, veď je to jasné ako facka. Senior starosta, nechcem sa dohadovať. Možno, že máte pravdu, ale ja chcem mať istotu. V prípade seniority postupujte citlivo a urobte všetky testy, aby sme mali nespochybniteľnú istotu, že strieľala práve ona. Ten test urobíme tu? Nie. Požiadame hlavné mesto o schválenie potrebného materiálu. Ale zatiaľ musí seniorita zostať vo väzbe. Diana, nič sa neboje. Ja ťa odtiaľto dostanem.
Alejandro, ty dobre vieš, že hovorím pravdu však. Nemám nič spoločné so streľbou na Mircia de Sabermi. Áno, viem. Viem to. A preto, tiež preto, že ťa ľúbim, ťa odtiaľto dostanem. Prisahám. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.